Bernoulliho rovnica. Bernoulliho rovnica súvisí opäť s prúdiacimi kvapalinami a dáva dohromady poznatky z predošlej situácie z oblasti rovnici kontinuity, ktorá nám hovorila, že v užších častiach prúdi kvapalina rýchlejšie a toľkokrát rýchlejšie, koľkokrát je menší jej prierez voči prierezu v tej širšej časti. Čiže mali sme rovnicu kontinuity, ktorá sa dá zapísať v tomto tvare, čiže ešte raz, koľkokrát je prierez S2 menší oproti prierezu S1, toľkokrát bude rýchlosť V2 vyššia oproti rýchlosti V1, ktorou častice prúdia v oblasti s väčším prierezom S1. A súčasne dáva dohromady tieto poznatky s poznatkami zo zákona zachovania mechanickej energie. Zákon zachovania mechanickej energie hovorí, že kinetická energia plus potenciálna energia je v súčte konštantná v izolovanej sústave, ak tam nie sú nejaké vonkajšie vplyvy. Voda, ktorá prúdi, má určite kinetickú energiu, pretože telesá alebo látky alebo častice, ktoré majú určitú rýchlosť, majú aj pohybovú energiu. Pohybová energia sa počíta pomocou vzťahu mv/2 × 2. No a polohová energia súvisela so vzťahom m × g × h s polohou tej danej častice alebo daného telesa. Čiže toto má byť konštantné. Hmotnosť vody by sa dala vyjadriť pomocou súčinu hustota tej kvapaliny krát objem kvapaliny, ktorá preprúdi daným prierezom, čiže to je namiesto hmotnosti ρ krát V, krát V/2 × 2 to ostáva. A tu nám opäť nám tu vystupuje hmotnosť, čiže opäť môžem napísať, že to je ρ kvapaliny krát objem kvapaliny krát G krát H je konštantné. Rovnica kontinuity nám hovorí, že ten objem kvapaliny, ktorý preprúdi daným prierezom za jednotku času, je konštantný. Čiže ak je objem konštantný, ak je objem tej kvapaliny konštantný, no tak potom môžem to celé vydeliť túto rovnicu tým objemom a ostane mi, že ρ kvapaliny krát V/2 × 2 plus ρ kvapaliny krát G krát H a rovná sa nejakej konštante. Tá konštanta bude iná ako predtým, pretože sme vydelili tú konštantu ďalšou konštantou a konštanta deleno konštanta je tiež konštanta. No a teraz pozrime sa, čo tu máme. Čiže máme tu prvý člen, ktorý súvisí s kinetickou energiou a máme tu druhý člen, ktorý súvisí s polohovou energiou. Súčin H krát ρ krát G, o ňom sme hovorili v súvislosti s hydrostatickým tlakom, ktorý sa presne takto isto počíta. Čiže toto má rozmer tlaku, preto môžem napísať, že ρ V/2 × 2 plus tlak je konštantný. No a toto je Bernoulliho rovnica. Bernoulliho rovnica teda vychádza zo zákona zachovania energie, je nejakou z jeho foriem a kde pohybovú energii zodpovedá člen ρ V/2 × 2 a polohovej energii zodpovedá tlak. Čo nám toto hovorí o kvapaline, je jedna veľmi neintuitívna vec, pretože my sme zvyknutí, že keby tu v tom potrubí boli ľudia, bol by to nejaký tunel a tí ľudia by bežali a zrazu by vošli do tej ušej časti, tak pravdepodobne by sme čakali, že tam bude väčší tlak, že sa budú tí ľudia budú tlačiť na steny toho potrubia. Kvapalina toto nerobí. Kvapalina naopak, tam, kde prúdi väčšou rýchlosťou, má nižší tlak. Čiže tlak v tejto časti, oproti tlaku v tejto časti, tento tlak bude nižší. Čiže môžem napísať, že P1 bude väčšie ako P2.
úšej časti je paradoxne nižší tlak. Vychádza to z tejto rovnice, pretože ak súčin tohto člena a tohto člena je konštantný, no tak ak rýchlosť zvýšim, čiže zvýšim celý tento prvý člen, no tak logicky ten druhý člen sa musí znížiť, aby to dávalo opäť v súčte to isté.